Pani inžinierka, vy ste sa zúčastnili tejto akcie, na ktorú som vás pozval za Komoru stavebných inžinierov. Čo by ste odkázali stavebným inžinierom, ktorí sa zaoberajú kúrením a vetraním? Odkázala by som im, aby určite prišli. Toto školenie bolo prínosné a odporúčam im to všetkým našim členom, pre ktorých robím vlastne aj ja vzdelávanie. Prísť, vidieť to osobne, prípadne si to aj vyskúšať v tej praxi, ako to vyzerá. Všetky tieto zariadenia, ktoré vlastne ponúka firma. A potom ich aj projektovať. Bola tu otázka, že kredity sa dávajú za školenia. Mali by sa aj za toto dávať nejaké kredity? My máme, naša komora stavebných inžinierov, vlastne naše vzdelávanie je dobrovoľné. A je to na každom našom členovi, či je ochotný a či sa chce vzdelávať a či niekde sa chce posunúť ďalej. A určite mu to odporúčam, aby vlastne sa zúčastnil a určite im to budem nejakým spôsobom aj hovoriť teraz na najbližšom seminári, ktorý budem mať. Že takéto niečo je, takáto možnosť a určite by sme nadviazali spoluprácu, či už nejakú prezentáciu urobíme s pánom inžinierom Kramarom alebo konkrétne aj s vami potom a dohodneme sa ďalej. Ďakujem pekne.